Čaute ľudia, tu je Edmo a zdravím vás u vlogu. Chceme vám niečo povedať. Túto s mojím kamarátom. Predstav sa ty, Šulín. Kde ty malinký Šulinko? No, ja som Adam. Adam, a ako sa volá tvoj YouTube? Nemusíš to ani hovoriť. To vypípneme. Adam, nový youtuber. Takto sa volá jeho stránka, môžete hľadať. To nenájdete. Verím vám, je to úplne blbé video. To vám poviem, je to blbé video. No, takže chceme vám povedať, že zajtra budeme točiť challenge. Kto rýchlejšie utečie z pásky, lepiacej pásky. Sadnem si na stoličku, ty, Ale ktorý môžeme ešte niečo. Držíme toto naraz. No, naraz. Kto to zažere prvý? Také lízatko sme dostali, že si sexy. Áno, určite to je pravda, ale hovorila, že to není pravda, takže určite. Ale Adamová frajerka mu rozbila celý lízatko, lebo ho nemá rada. Mne to bylo na zem. No, hop. Daj mi sem cigaretu. To sú tvoje, ja mám tam vzadu. Mimochodom detské cigarety. Ja tam ani netiahnem. Okay. Sme tu. A nemám klety krátke. No plet. Alebo no, jeho frajerka ho nemilují. Je to srdiečko. To mi padlo na zem. Neverte mu. Ja som prvý youtuber. A Gogoman TV. Takže hlasujte za mňa a Gogoman TV. A za Expla. Expla je borec. Mimochodom, je gej aj do ňoho zamilovaný. What Dobre, toto video končíme. Dúfam, že si to pozriete. A čaute. Čaute.